Pa imam pekni večer, mili kolegovia, partneri. Vítam vás na informačno-technickom webinári spoločnosti Skyward Community. Dnes sa budeme zaoberať s takou zaujímavou témou, ktorá sa týka investovania, ktorá sa týka objasnenia niektorých pojmov, ktoré sú veľmi dôležité, aby sme správne chápali veci, ktoré v spoločnosti prebiehajú, a systémy, samozrejme. No ale predtým by som vás rád oboznámil s niektorými aktuálnymi číslami, ktoré sa týkajú tiež samozrejme našich investícií. Dneska vás nebudem zaťažovať s nejakou novou situáciou, ktorá vznikla v Šarži, alebo aký projekt sa tam robí. Ja si myslím, že poslednú dobu, hlavne od začiatku tohto roka 2021, tých informácií naozaj je veľmi veľa. Pán Oleg Zarecký si robí svoju prácu naozaj na jednotku s hviezdičkou. Tá propagácia spoločnosti ide, propagujú nás naši partneri, čo je veľmi dobrá vec a samozrejme prispieva k tomu celkovému obrazu, čo vlastne tá technológia Skyway znamená pre nás ako pre partnerov a samozrejme aj pre celé pokolenie. Tak poďme na to. Dovoľte, aby som sa vám predstavil úvodom. Moje meno je František Solár. Som absolventom Slovenskej technickej univerzity v Bratislave. Od roku 2015 investor do projektu Skyway. Od júna 2017 na pozícii top experta a zároveň člen vedenia spoločnosti Skyward Community. Čiže ešte raz vás srdečne vítam, samozrejme všetkých vás zo Slovenska, z Moravy, z Českej republiky, po prípade z iného alebo zo vzdialenejšieho zahraničia. Poďme na tie veci, ktoré sa nás týkali, aby sa vám trošku objasnil tú situáciu, ktorá nastala v decembri, keď začali byť problémy s platbami. Ja som to už hovoril na niektorých fórach, že tá situácia celkovo neovplyvnila proste výšku investícií v spoločnosti v decembri. V porovnaní s mesiacom november spoločnosť dosiahla, respektíve boli urobené vyššie investície. Samozrejme, táto vec sa viac menej týka biznisu v Európe, v Afrike, v Ázii, tam v menšej miere ľudia využívajú možnosť platiť platobnými kartami, takže ako hovorím, keď hovorím ten rozdiel v tých celkových investíciách v porovnaní december k novembru 2020, tak v decembri viac ako o 600 tisíc bolo viac investícií. Samozrejme, tým nechcem povedať, že proste všetko je v poriadku. Verte tomu, že vedenie spoločnosti robí naozaj veľa, aby sa táto vec nejakým spôsobom vyriešila. Čo sa týka takých všeobecných ukazovateľov z mesiaca január, čiže to bol prvý celistvý mesiac v tomto roku, tak ako sme si už zvykli, 65% celkových investícií celosvetových prišlo z Vietnamu, 65%. Potom ďalšie krajiny, ktoré sa umiestnili, nejakých 7,7% prišlo z Afriky, viac menej z Nigérie. Vidíte ten obrovský rozdiel, 65% z Vietnamu, potom 7,7% z Nigérie. India bola tretia, kde dosiahli naši partneri 6% investícií. Potom bola
aby som išiel v poradí. Španielsko 4,4%. Mimochodom, Španielsko prvýkrát vyskočilo takto vysoko, že bola na štvrtom mieste. Potom samozrejme tam bola Indonézia s 3%, čiže opäť nie európska krajina. Potom môžeme spomenúť Českú republiku 2,8%, Slovensko na 7. mieste, Kyrgyzstan na 8. mieste. Ešte by som spomenul, aby som náhodou nezabudol, Nemecko na 3. mieste alebo na 4. mieste. Na Rusko uzatvára prvú desiatku krajín. Dôležité je, že týchto 10 krajín, kde už vidíme, že jedna, dve, tri, štyri, päť krajín mimo Európy, to je tiež ukazovateľ, že ako sa ten biznis hýbe, tak týchto 10 krajín urobilo dokopy dovet na 92% celkových investícií. Čiže keď hovoríme, že naša spoločnosť, s našou spoločnosťou spolupracuje okolo 200 regiónov, nie krajín, 200 regiónov, tak týchto 10 krajín zabezpečilo v januári 92% objemu investícií. A ja som rád, že mesiac čo mesiac sa medzi prvou desiatkou objavuje Slovensko, Česká republika pravidelne. Každý mesiac nie výnimky ani počas celého roku 2020, kde by Slovensko a Česká republika nebola medzi prvými. Nebola medzi prvou desiatkou. Čiže toľko to tak zhruba po číslach. Ja som už spomínal v útorok na webinári, že sme mali poradu regionálnych kurátorov a tam pani Irina Volková prvýkrát prezentovala novú propagačnú akciu, ktorá sa chystá od 1. marca, lebo viem, že teraz máme akciu Face of the Future s diskontom 1:100, ktorá končí 21. Čiže naozaj veľmi úprimne hovorím jednu vec, že máme všetci poslednú možnosť naozaj ešte 2 týždne osloviť takých serióznejších investorov, podnikateľov, ktorých, možno, že ktorých sme oslovili pred 2-3-4 rokmi, lebo vieme, že tam tá minimálna investícia je $5,000 s diskontom 1:100, čiže využijeme naozaj do toho 21. februára túto možnosť oslovovať týchto osobitných, by som povedal, našich známych priateľov, investorov, pozbierajme si ten zoznam, dajme si to dokopy, urobme si plán a poďme do akcie. Po 21. februári už takáto možnosť nebude investícia s diskontom 1:100. 1. marca začne nová propagačná akcia, ja som to už spomínal, bude to budúci týždeň distribuované aj do osobných kabinetov, len aby ste o tom vedeli. Opäť je potrebné pripraviť zoznam ľudí na marec, marec bude mesiac registrácie. A to z jednoduchého dôvodu, že v marci bude možnosť dostať za investíciu priamého človeka, ktorého som zaregistroval, nového človeka, nie 15%, ale 30%. Prvý týždeň to bude 15 plus 15% a tak postupne tie 4 marcové týždne to plus percento bude klesať, čiže to potom bude 10%, myslím 7% a končí to niekedy
15 plus 5% ten posledný marcový týždeň. Ja, pani Irina Volková, členka vedenia spoločnosti Skyward Community, o tom bude veľmi konkrétne hovoriť utorok na meetingu s top expertami. My sme o tom tiež dneska hovorili s tou prípravnou skupinou. Dneska po obede, takže budete mať dopredu informácie, budete mať čas si pripraviť tie zoznamy, aby ste naozaj hlavne ten prvý týždeň, kde bude tá možnosť získať 15 plus 15%, aby ste využili na registrácie, aby tí ľudia investovali a takým maximálnym spôsobom, aby ste mohli dostať naozaj dvakrát toľko bonusov a obyčajne ten bonus z investície priamých nových zaregistrovaných spolupracovníkov dostávame. Ešte keď sme pri číslach, jedna informácia, ak ste si všimli, máte to samozrejme v vašich osobných kabinetoch, len to pripomínam, ak nezvyknete kontrolovať alebo sledovať ten propagačný motivačný systém Level Up, ktorý každý mesiac proste funguje a to je opäť možnosť si privyrobiť. Prvýkrát v histórii na prvom mieste celosvetovo sa umiestnil jeden náš partner zo Španielska. Tentokrát to nebol partner z Vietnamu, lebo z Nigérie, ako sme nám to každý mesiac zvyknutí. Ale zaujímavá je vec, že tým, lebo vieme, že systém Level Up odzrkadluje investície nových ľudí, priamých ľudí, ktorých investuje, čiže tento človek naozaj urobil veľmi kvalitnú prácu, lebo zaregistroval hodne nových ľudí a hodne nových ľudí robilo investíciu, dostal bonus $6,900. Ja si to len tak trošičku premietnem, lebo to je celoročný priemerný plat na Slovensku čistý. $6,900. No samozrejme, predpokladám, už len trošičku, keď to zrovnávam, že minimálne toľko mal ešte aj bonusy, lebo to boli všetko bonusy z prvej línie novozaregistrovaných ľudí, čo odzrkadluje práve ten systém Level Up. A celkovo bolo $23,000 minulý mesiac rozdelený tým prvým desiatím z toho celosvetového rebríčka. Čiže opäť, každý mesiac je k dispozícii pre tých ľudí, ktorí naozaj chcú, možnosti sú dané privyrobiť si ďalší, vedľajší, veľmi zaujímavý príjem. Čiže toľko to, pozrite si tie informácie vo svojich osobných kabinetoch, pozrite si históriu, tam naozaj vidíte každý mesiac, ja som to myslím hovoril aj na Ecofeste, že do septembra v Lani bolo vyplatených nejakých 90 000 dodatočných bonusov cez systém Level Up. Takže to proste chce celavedome pracovať a dosahovať výsledky, má možnosť nielen dostávať bonusy za zosiete, ale plus extra bonus cez ten systém Level Up. Toľko to na úvod. Poďme k tým veciam, ktoré sa týkajú investícií a konkrétne ja som už tento dokument vyložil v Skype, v čate pre expertov a regionálnych kurátorov v anglickom a v ruskom jazyku. Zajtra to vyložím aj v slovenskom jazyku, tak aby ste sa nebáli, že nebudete rozumieť niektorým pojmom, ktoré sú tam po rusky alebo anglicky popísané. Ja som dnes urobil preklad, takže bude aj tento dokument distribuovaný aj v slovenskom jazyku. Čo je potrebné vedieť pred investovaním do projektu Skyway? Chcel by som vás poprosiť, že sledujte
potom aj z toho dokumentu sa naučte spájať správne jednotlivé frázy. Čiže ešte raz, idem od začiatku. Čo je potrebné vedieť pred investovaním do projektu Skyway, strunovej dopravnej technológie Unity String Technologies ENC. Začneme používať tento názov spoločnosti UST, Unity String Technologies, namiesto toho bývalého zaostrunné technológie, nakoľko aj v holdingu prešiel rebranding, od niektorých pojmov sa upustilo, veľa pojmov sa naozaj jednoznačne zadefinovalo a zmyslom tohto dokumentu je, aby sme začali takýmto spôsobom komunikovať aj medzi sebou, aj na vonok, čo je veľmi dôležité. Čo to je dopravná technológia Skyway? Čiže hovoril som projekt Skyway a dopravná technológia Skyway. Je medzinárodný projekt spoločnosti Unity String Technologies, INC. Spoločnosť Unity String Technologies vyvíja nový typ nadzemnej elektrickej dopravy, ktorá premáva po vysokopevných strunových dráhach. Dnes sa dopravná technológia Skyway testuje v Bielorusku, ako vieme veľmi dobre, v Spojených arabských emirátoch na implementáciu do mestských, medzimestských dopravných systémov potom po celom svete. Prečo projekt strunovej dopravy Skyway potrebuje investície? Projekt sa od roku 2014 financuje na platforme všeľudového investovania crowdfunding. Opäť zaujímavé spojenie. To znamená, že každý z nás, každý človek má možnosť investovať od 50 amerických dolárov do rozvoja dopravy, nadobudnúť podiel na projekte, podiel na imaní spoločnosti Global Transport Investment umerdnúť svojej investícii. Opäť zaujímavé spojenie. Každý z nás má možnosť nadobudnúť podiel na projekte, čiže podiel z imania spoločnosti Global Transport Investment. Vieme, že majiteľom technológie je spoločnosť Global Transport Investment. Global Transport Investment je majiteľ technológie. Unity String Technologies je spoločnosť, ktorá vyvíja nový typ nadzemnej elektrickej dopravy, čiže technológiu Skyway. Myslím si, že malo by to byť jasné. Čo získam z investície? Proces získavania investícií do projektu je rozdelený do 15 etap. Všetci vieme, dnes sme žijí predposledná 14. etapa v projektu a samozrejme v prípade úspešného ukončenia 15. etapy projektu alebo dosiahnutia zisku tým samofinancovaním alebo z predplatie z adresných projektov, budeme my všetci, partneri, investori, dostávať zo zisku dividendy aj z projektov Skyway. Keď v budúcnosti spoločnosť sa rozhodne vstúpiť na burzu, potom investori môžu zarábať na raste ceny svojich aktív na burze. Z otázky, ako sa registrujú investície, podiely spoločnosti ešte nie sú cennými papiermi obchodovateľnými na burze, ale možno ich kúpiť ako akcie na burze. Ja si myslím, že už po tých všetkých informáciách, ktoré boli objavené a boli komunikované, už sa nebudú objavovať na Facebooku informácie, že teraz máte možnosť kúpiť akcie spoločnosti Skyway s diskontom 1:100. Že? Registrácia investície do projektu sa uskutoční na základe zmluvy o konvertibilnom úvere. Registrácia investícií do projektu. Čiže konvertibilné úvery sa často vyskytujú u firiem, ktoré začínajú ako startupy s rizikovým kapitálom,
typu venture, všetko rizikový kapitál, aj toto je rizikový kapitál, že nikdy na začiatku startupu nikto nevie, ako to skončí, či sa dotiahne do úspešného konca, sú rôzne rizika. Samozrejme, ako som aj ja stále zdôrazňoval tie rizika, tým pádom, že spoločnosť naozaj rastie a ideme k cieľu, rizika sú menšie, aj diskonty sú menšie. Napríklad v Spojených štátoch existujú dve také špecifické formy takýchto dohôd. Je to jeden systém zvaný SAFE, SAFE, je to Simple Agreement for Future Equity. A druhá taká jednoduchá dohoda je jednoduchá dohoda o budúcom kapitále, čo v našom ponímaní my môžeme to isté, lebo investujeme do podielov firmy Global Transport Investment. A tá druhá možnosť v Spojených štátoch je KISS s dvomi S, Keep It Simple Security. Že nič nové ako vo svete, nič neštandardné, tým, že my máme tu zmluvu o konvertibilnom úvere, nerobíme. Samozrejme, že je potrebné rozdeliť proces uvedenia technológie na trh a porozumenie procesu kreditovania projektu investorom, čiže tomu investovaniu. Je dôležité vziať do úvahy, že nedochádza k predaju akcií alebo cenných papierov. Ktokoľvek môže investovať do zabezpečených akcií spoločnosti, do zabezpečených akcií spoločnosti, ktorá vlastní inovatívnu technológiu a organizuje svoju certifikáciu s cieľom vyviesť na svetový trh výstavbu inovatívnych dopravných cestných systémov. Nové trate sa budujú na druhej úrovni nad zemou pomocou novej efektívnej technológie. To zaisťuje nízke náklady na stavbu trati a čo je najdôležitejšie, jej prevádzka je veľmi efektívna. Dobre vieme, že životný cyklus týchto tratí strunových dopravných systémov je od 50 do 100 rokov. Je dôležité rozlišovať, čo je podstatou organizovaného procesu implementácie projektu, projekt Skyway a čo predstavuje obsah tohto procesu. A tento účel boli definované nasledovné veci. Skyway technológia. Hovoríme o projekte Skyway, hovoríme o Skyway technológii. Je technológia, ktorú vlastní spoločnosť Global Transport Investment. Táto technológia zabezpečuje výstavbu dopravných systémov na druhej úrovni nad zemou a využíva inovatívnu strunovú dopravu Skyway. Kto zabezpečuje výstavbu? Unitsky Stream Technologies. Kto je majiteľom technológie Skyway? Global Transport Investment. Čiže Skyway projekt. Hovorili sme o Skyway technológii. Teraz prechádzame k pojmu Skyway projekt. Je projekt vytvorený priamo alebo prostredníctvom iného právneho subjektu na financovanie vývoja a tvorby Skyway technológie a certifikácie vozidiel, dopravných stavieb, súvisiacich zariadení alebo technických zariadení, vrátanie budov, nových prototypov, technoparkov, testovacích areálov, certifikácií a tak ďalej. To všetko patrí do projektu Skyway. Vidíte, že nespomína sa ekodom, nespomínajú sa líniové mesta, nespomína sa tu Skyway Agro, nespomína sa tu vákuové sklo. Keď to bude, tak to bude projekt ekodom, alebo projekt vákuové sklo, alebo projekt líniové mesta. Doteraz stále hovoríme o Skyway projekte. Čo do toho patrí?
Všetka tá infraštruktúra, všetky tie budovy, testovacie centra, Ekotechnopark v Marinnej Górke, centrum Skyway v Šarži, všetko patrí do projektu Skyway. Čo momentálne my ako partneri, klienti financujeme. Investor je veriteľ, osoba, o ktorej sa získavajú alebo zhromažďujú finančné prostriedky na vývoj Skyway projektu a alebo Skyway technológií. Je to osoba, ktorá dobrovoľne poskytla zabezpečený úver na základe záložného práva na projekt Skyway. Táto osoba nie je kvalifikovaným investorom. Opakujem. Táto osoba nie je kvalifikovaným investorom z dôvodu, že nie je účastníkom trhu s cennými papiermi. Ani jeden z nás v rámci projektu Skyway nie sme účastníkmi trhu s cennými papiermi. Získané požičky sa kapitalizujú prostredníctvom výstavby technologických parkov, skúšobných parkov, na testovanie a certifikáciu vozidiel, rozvoja stavebných technológií, výrobných dielní, na výrobu dopravných prostriedkov, to sú kolajové vozidla novej generácie. Všetky akcie súvisiace s kapitalizáciou získaných prostriedkov na projekt vykonáva spoločnosť Unity String Technologies, ktorá je dcérskou spoločnosťou vlastníka technológie Global Transport Investment. Čiže všetky tie aktivity, ktoré predtým robila zaostrudne technológie, vykonáva spoločnosť Unity String Technologies, INC, ktorá robí tie veci, ktoré som hovoril, vývoj, certifikáciu, budovanie a tak ďalej. Ona je táto spoločnosť Unity String Technologies, ktorá zabezpečuje aj výstavbu. To jedno, či cez iné spoločnosti, napríklad v Šarži, ale hlavným garantom tej výstavby Unity String Technologies, ktorá je dcérskou spoločnosťou vlastníka technológie Global Transport Investment, a vieme, že my investujeme do imania spoločnosti Global Transport Investment. Pri projekte Skyway alebo softvérových technológiách môžu zainteresované strany, ktoré podporujú technológiu novej generácie, orientované na budúcnosť ohľaduplne k životnému prostrediu, prispieť registráciou po kliknutí na príslušný odkaz na internete a oboznámiť sa s príslušnými materiálmi a obchodným plánom vopred. Však každý z nás má tú možnosť, máme možnosť výberu toho, ktorého investičného projektu, respektíve, ako my hovoríme, že balíku, ktorý sa nám páči, a potom uzatvoriť príslušnú dohodu. Čiže nikto to nie je naopak. Preto ja aj po každom webinári hovorím, hlavne utorky, keď sú webinári pre nových klientov, alebo pre tých ľudí, ktorí prišli na pozvanie na ten webinár, že prvý krok, ktorý by ten nový človek mal urobiť, si zriadiť spolu so svojím sponzorom internetový vlastný kabinet, kde sa môže zoznámiť so všetkými príslušnými materiálmi, ustanoveniami, systémami, a potom sa môže rozhodnúť, či pôjde do toho, a keď áno, tak akým spôsobom. Že už potom ten výber je len na neho dobrovoľný výber. A potom samozrejme sa rozhodne, že uzatvorí príslušnú dohodu alebo neuzatvorí príslušnú dohodu. Cez prvý krok, cez konvertibilnú úverovú zmluvu, a druhý krok potom schválenie žiadosti o to, aby sa mu tie podiely pripísali. Čiže transparentnosť procesu implementácie projektu sa systematicky zaisťuje od prvej po súčasnú 14. etapu.
Celkovo projekt počíta s 15 etapami, to som už hovoril. Každý týždeň sa vydávajú informačné videonahrávky. Projekt sa vysvetľuje formou webinárov o technológii a vysvetlení organizačného a právneho základu projektu a etáp jeho vývoja. Je zverejnená ročná súvaha spoločnosti, ktorá realizuje stavby objektov, čiže spoločnosti Unity String Technologies, INC. A z akého dôvodu to je ešte dôležité? Z dôvodu toho, že je to proste podmienka, keď spoločnosť je v procese chystania sa na IPO, Initial Public Offering, na východ na burzu. Tam 3 alebo 4 roky dozadu musí mať súvahu. Bez toho nesplňa túto podmienku, nemôže výjsť na burzu. Čiže preto je dôležité aj to, že už, čo si dobre pamätám, tak prvýkrát za rok 2015 bola urobená súvaha za ostrudné technológie a teraz pokračuje v tom spoločnosť Unity String Technologies. Čiže je zverejnená ročná súvaha spoločnosti, ktorá realizuje stavby objektov, výrobu kolejnicových vozidiel a prevádzku technoparkov, ako aj prevádzkové skúšky. Táto technológia bola predstavená na dvoch svetových výstavách dopravných inovácií v Berlíne. Veľa z nás tam boli v roku 2016 a 2018 na Inotrans. Technológia naozaj tam získala veľmi vysoké hodnotenie, takisto ako na iných výstavách celosvetových, Dili, v Džakarte, v Singapúre, v Dubaji, v Moskve. Informácie o certifikátoch a registrovaných patentoch sú v dispozícii tiež všetkým účastníkom a verejnosti. Ak sa prekliknite z vašich osobných stránok na hlavnú stránku spoločnosti Skyward Community, tak tam sú zverejnené patenty, certifikáty. Môžete si ich oskenovať, vytlačiť. A keď si pozriete tie landingy, ktoré sú v sekcii pre partnerov, tam nájdete landingy a tam na jednom z tých landingov sú zobrazené certifikáty, patenty spoločnosti, tiež sa môžu samozrejme stiahnuť. Vrátim sa k sebe, alebo k nám, k tomu tým investorom. Čiže potenciálny záujemca, investor do projektu prevedie prostriedky na investovanie do svojej vlastnej internetovej kancelárie, čo som hovoril, na svoj osobný účet, špeciálne vytvorený na tento účel. A v prípade potreby vykonať ďalšie operácie, pripísania prostriedkov z tohto účtu na podporu požadovaného projektu. Čiže potom má možnosť, áno, rozhodol som sa, že podporím tento projekt, prevediem na svoj osobný účet v kabinete, nikde inde, príslušnú sumu, a vyberiem si balík investícia, rozhodnem jednorázová alebo splátkový systém. Dohodou, na základe ktorej môže v tomto prípade záujemca investovať do projektu, je konvertibilná úverová zmluva, čo je zmluva o konvertibilnom úvere, kde sú popísané všetky práva, povinnosti, vysvetlené pojmy. Je tam popísané, akú úlohu zohráva spoločnosť Skyward Community, že agenta garant a tak ďalej. Je to dlhá zmluva, je to v angličtine, v ruštine, je to preložené aj do slovenčiny. Pokiaľ by ste mali záujem, tak to viem poslať. Čiže dohody tohto typu sa všeobecne uprednostňujú medzi investorom a začínajúcou projektovou spoločnosťou kvôli ich právnej jednoduchosti. Tam je písané aj o tých možnostiach. Či chcete tie podiely mať vo vlastníctve,
alebo ako protihodnotu zo strany spoločnosti proti vašej pôžičke, ktorú máte možnosť po troch rokoch od doby investovania, do troch rokov od doby investovania od spoločnosti vypýtať späť a tým pádom pribudnú nejaké percenty. Zo svojej podstaty ide o zmluvu, pri ktorej prispievateľ, investor poskytne spoločnosti pôžičku a na základe predchádzajúcej dohody, na základe opcie, môže previesť peniaze, ktoré mu prináležia zo spoločnosti na nehnuteľný majetok, v tomto prípade návratnosť ním poskytnutej pôžičky je zaručená záložným právom, čiže akciami špeciálne založenej spoločnosti, ktoré nie sú obchodované na verejnej burze a nie sú obchodované inak. No a chce investor namiesto splatenia úveru využiť túto možnosť. Investor veriteľ má teda možnosť zvoliť si, či zloží zábezpeku a vzdá sa požiadavky na splatenie sumy úveru, ktorú poskytol, alebo po troch rokoch získa späť pripísanú sumu, ako hovoríme, maximálne 4% úroku, a to je z rozdelenia zisku spoločnosti do dané obdobie. Veľmi jednoduchá vec, v podstate, ja som to už veľakrát vysvetľoval aj na webinároch, nie je potrebné z toho robiť nejakú veľkú vedu, ale je to potrebné správne vysvetliť, správne pomenovať, aby ten nový človek vedel, aké má možnosti. V osobnom kabinete registrovaného záujemcu je k dispozícii obchodný plán. Každý si môže pozrieť obchodný plán predtým, ako sa rozhodne proste podporiť projekt. Tam finančný plán, tam memorandum, dokument pripisujúci, popisujúci organizačnú právnený základ a majetok spoločnosti, ktorých akcie možno za primeraných podmienok založiť, ako aj správy a fázy vývoja a tiež ďalšie základné informácie pre potenciálneho záujemcu, investora v dostatočnom množstve. Je tam samozrejme poučenie, je tam, sú tam rizikové faktory, že je tam samozrejme hovorené o tom, že je to venture, že je to rizikový kapitál, do čoho sa investuje. Čiže to je všetko tam popísané, len stačí si to na tých osobných stránkach prejsť. Potenciálnemu záujemcovi investorovi je umožnená primeraná možnosť sa oboznámiť s podmienkami dohody, s príslušnými varovaniami, ako som už hovoril, so všetkými ďalšími relevantnými informáciami, tak aby umožnili zainteresovanej osobe na základe svojej vlastnej vôle rozhodnúť, či pre neho je výhodné investovať do projektu, ktorý je zameraný na inovatívnu novú dopravnú technológiu budúcej generácie a na základe tohto svojho rozhodnutia uzavrieť príslušnú dohodu. Pri hodnotení súčasnej fázy vývoja dostupnosti informácií nie je opodstatnené sa domnievať, že propagáciou Skyway technológie, technológií budúcnosti, ktoré sú šetrné k životnému prostrediu a Skyway projektov, priťahovaním potenciálneho publika, investorov, máme dočinenia s niečím zakázaným, čo by od strán vyžadovalo akékoľvek ďalšie oprávnenie alebo licenciu, ktoré by strany boli na takéto činnosti povinné mať. V prípade potreby sme pripravení poskytnúť ďalšie vysvetlenia, poskytnúť materiály na objasnenie vedenie spoločnosti Skyward Community. Čiže tento materiál ja zajtra vyložím do Skype-u. Pre všetkých vás, aby ste si to mohli stiahnuť, naštudovať, po prípade poslať vašim partnerom, klientom
A pevne verím, že keď sa už detaľnejšie oboznámite s týmto materiálom, tak ako som už spomínal, sa nebudú objavovať nejaké polopravdy alebo nejaké prekrúcačky. Ja som tu ešte v čate nechal niektoré linky, ktoré ešte minulý týždeň tam dal pán Michal. Môžete si to okopírovať alebo stiahnuť. Ako objasňovať novým ľuďom pozíciu našej spoločnosti Skyward Community alebo spoločnosti SVI, ktorá je vlastníkom vlastnej investičnej platformy. Jednoznačne, ak si otvoríte stránku www.kudicky.com, tak na spodku tej stránky je presne napísané, že SVI, čiže tá spoločnosť, ktorá je vlastníkom tejto investičnej platformy, a kde proste s tým R-kom je Skyward Community, tak je najväčším investorom Global Transport Investment. Čiže kľudne takýmto spôsobom, je to síce tam v angličtine alebo v ruštine, ale môžete si ten text preložiť do Google, tam jeden riadok, že naša spoločnosť je najväčším investorom spoločnosti Global Transport Investment, IMC. Sú tu aj ďalšie nejaké linky, záznam zo stretnutia vedenia. Tu si môžete nájsť v správach o spoločnosti, ktoré už nás propagujú, naši spolupartneri, by som povedal. Čiže ja by som len pripomenul, že momentálne sa sústredíme na tých serióznych investorov, na tých možno podnikateľov a využijeme tú možnosť, že ešte momentálne možnosť investovať na diskontom 1:100. No a už pomaličky si chystajme zoznam našich budúcich klientov na marec, tak ako som hovoril, že tam bude možnosť tej novej propagačnej akcii získať dvojnásobok bónusov. My sme porovnávali mesačné priemerné investície za každý mesiac a stále to robíme. Proste my vyhodnocujeme jednotlivé tie akcie. Proste to nie je len tak, že si luskneme a teraz si povieme, že 10. uzatvoríme túto možnosť. Za tým je veľmi seriózna práca IT departmenta, marketingového departmentu, oddelenia, ktorý máme tam špecialistov, ktorí pre nás vyhodnocujú na základe tých štatistík, sa potom robia rozhodnutia v manažmente, že či sa uzatvorí, samozrejme za každým, musí byť dohoda s pánom Unickým. Čiže nerobíme to len tak, leda Bože, ale rozhodnutia o začatí, ukončení, predĺžení tých niektorých akcií, to sa stále robí na základe serióznej štatistiky. Padli otázky ohľadne tokenov a ja som už spomínal, že vedenie spísalo
otázky do meeting, na meeting, ktorý pripravujeme s pánom Junickým aj s pani generálnou riaditeľkou Global Transport Investment s pani Nadeždou Kosarevovou. Ja pevne verím, že priebe budúceho týždňa sa ten meeting uskutoční. Samozrejme, budeme tam hovoriť aj o STO, Security Token Offering. Podľa posledných správ v marci sa má táto činnosť spustiť, čiže celosvetová ponuka tokenov. Ako náhle budeme mať čerstvé informácie, samozrejme budem vás informovať aj takto cez webinár, určite budú informácie v osobných kabinetoch. Tých informácií je naozaj dosť, čiže pozerajte si tie správy vo svojich osobných kabinetoch, aby ste stále boli in, aby ste stále proste vedeli, čo sa deje. Pripravujte sa na budúcnosť, lebo len pripravení ľudia budú môcť mať v budúcnosti naozaj úspech. Ja sledujem veľa informačných tokov posledný čas. Samozrejme, nielen tie oficiálne informačné toky, ale mám rôzne kanály a možnosti trošičku vidieť niektoré veci aj do zákulisia. Pripravujú sa veľké veci, ktoré sa za krátky čas budú postupne objavovať. Nezabudnite ani na to, na vlastné vzdelanie. Nezabudnite na to, aby ste si zvyšovali kvalifikáciu, aby ste teraz využili ten čas naštudovať všetky tie materiály, ktoré sú aj na iných stránkach, v angličtine, v ruštine o projekte Skyway, o technológii Skyway, o Unity Stream Technologies, o Global Transport Investment, čiže o celej spoločnosti, aby ste sa naozaj stali profesionálnymi odborníkmi v tomto smere. Ja som videl niektoré plány do budúcna, pripravujú sa naozaj, ako sa hovorí v angličtine, extraordinary, že neobyčajné proste veci. A tí ľudia, ktorí budú naozaj odborne zdatní, budú môcť reprezentovať spoločnosť aj navonok a naozaj budú zaujímavú aj motivovaní. Čiže nezanedbávajte túto činnosť, rast proste toho osobného osobnosti vlastnej. Nebezpečná vec je teraz v tomto čase, keď veľa ľudí je doma, sa veľa sedí pred počítačmi, veľa sa hrá, proste hrajú rôzne hry, veľa sa sedí pred televízorom. Aj tak zdravo športovať, ja som si dal také predsavzatie a nezvyknem si nejaké dávať, ale už keď som si uvedomil koncom minulého roka, že v podstate 8 mesiacov som doma, bo niekedy 15. februára vlani som sa vrátil z Vietnamu a vtedy som nikde nebol, možno asi 5 krát v Bratislave, že naozaj veľa času trávim pred počítačom, tak prvého dňa v tomto novom roku každý deň behám 5 kilometrov. Každé ráno si odbehnem 5 kilometrov a potom začnem pracovať a verte mi, že ináč sa pracuje, keď takto začínate deň. Týždenne dvakrát mám dvojhodinové tréningy s mojim osobným koučom. Čiže na tieto veci nie je čas zabudnúť, lebo keď príde tá ostrá doba, keď bude treba ukázať naozaj, že čo v nás je, tak aby sme boli všetci pripravení. Týmto by som chcel dnešnú túto informačno-technickú alebo informačno-technický webinár ukončiť. Ja vám ďakujem za vašu účasť. Pevne verím, že
tie informácie, ktoré ste sa dozvedeli, využijete, budete podľa nich proste sa správať, budete učiť ďalších vašich klientov, partnerov, spolupracovníkov. Ako som slúbil, zajtra vyložím tento dokument do chatu na Skype. No, prajem vám ešte príjemný zvyšok dnešného večera. Dávajte pozor na seba, dávajte pozor na vlastné rodiny. Všetko bude OK, všetko bude v poriadku. Teším sa na vás v utorok, budúci týždeň o 20:00 informačný webinár pre začínajúcich našich nových spolupracovníkov. Samozrejme, týmto vás pozývam, rád vás uvidím. Prajem vám peknú, príjemnú, dobrú noc. Majte sa dobre, dovidenia, všetko dobré.